Takže toto je ten tvoj celibát. Emma... Nie, ja som si myslela, že trpíš ako v bolestiach, takže som ti priniesla niečo sladké a nejaké vitamíny. To je milé. Nie, ja vidím, že je o teba dokonale postarané, takže... Nie, Emma, prosím ťa, ono sa medzi nami nič nestalo. Alex, ja síce nosím okuliare, ale slepá nie som. Ale fakt, veď ja som zranený, indisponovaný, rozumieš? A hlavne držím celibát. Alex hovorí pravdu, fakt, dnes sa nič nestalo. Dnes, takže inokedy áno. No, ja som sa snažil držať ten celibát, ale vieš, aké je ťažké bojovať sám so sebou. Takže to ťa mám teraz akože ešte aj ľutovať, áno? Emma, veď sme dvaja dospelí ľudia, si môžeme robiť, čo chceme, nie? A sa nemusíš tváriť ako nejaká naša mama. Ja sa tak netvárim. Bože môj, no tak sme si trošku pomohli v celibáte. Čo je na tom také strašné? Mne je úplne jedno, čo tu stvárate. Áno, nemusíte mi nič vysvetľovať. Mne je to naozaj jedno, takže... Radšej už pôjdem. Nemusíš. Aj tak som toho dosť pokazila. Nič si nepokazila. Medzi mnou aj mnou nič nie je. Určite? Určite. Neviem, pred chvíľkou to vyzeralo všelijako. Vieš čo, Emma všetko prežíva. Naozaj, si z toho nič nerob. A tak by som mala ísť do pizzerky, aby mi Vlado nepindala. Tak Simča, tak ti ďakujem za ten celibát. V pohode. No, to je fakt čudný koniec rande. Taký som ešte nezažil. Ani ja. Ale bolo to fajn. A sme v pohode, nie? Jasné. No lebo ja by som nerad prišiel svoju najobľúbenejšiu čašničku. Neboj sa. Dnes sa tak ľahko nezbavíš, kamoš. A nezabudni si prikladať tam dole studený obklad. Budem. Aby si nemal trvalé následky. Áno, toto by bol môj koniec. Čo ti urobili? Kto? Tie mandarinky. Si sa. Alex porušil celibát. Čože? Ty si sa s ním vyspala? Nie, ja. Ale veď mne to nevadí. Dobre, tak si si dopriala, no si si mohla trošku užiť. Akože je mi divné, že s ním, ale dobre. Ty si sa zbláznila, ja som s ním nič nemala. A mne to nevadí, Emma. Ja viem, že si s Ondrom takúto zábavu neužiješ, tak si si vyhodila z kopítka, no bože. Alex nespal so mnou. A s kým? So Simčou. Čože so Simčou? Tak áno, viem, čo som videla. Počkaj, ty si ich pristila? Áno. Ale to je blbosť, prečo by si začínal so Simčou po toľkých rokoch? Čo ja viem? Tak ten hajzlík porušil celibát a chcel nám to zatajiť? Tak určite by sa nepriznal, keby som ho neprichytila. No toto je dobre, že si ho prichytila. No toto mu nedarujem, to nie. Máš pravdu. Vieš čo, prehral a bude trpieť. Ja na to dohliadnem. Mali by sme niečo vymyslieť. Ale čo? To nechaj na mňa.